8. jún. Robíme čerstvo 7 mesiacov. A do tejto polohy sa dostal úplne sám z kľaku. No, a on do chvíľu už nedrží a uvidíme, dokedy bude. No, neviem, čo s ním. Či mu pomôcť dole, alebo ho nechať samého padnúť. Ale evidentne sa mu strašne páči tá poloha. No, čo teraz, Robina? Čo teraz? Úsmev do kamery. No dobre, asi by som ti mala z tej polohy pomôcť, lebo ty nepekne padneš.